No tak, Miko. Môžem jednu otázočku? Áno, pane. Nemáte vy náhodou netier menom Chloe? Ale áno, pane. Mimochodom, je to veľmi pekné dievča. Nespomínali ste mi, Nikolás, že máte netier? No, lebo ona sa stretávala s filozofmi. S filozofmi? Áno. Ale dnes ideme na kluzisko. Pridáte sa? Jasné, Nikolás. Dnes uvidím Chloe. Budeme sa objímať a boskávať a pôjdeme spolu na palácinky a... Chloe. Moja Chloe. Kluzisko. Ja, korčujem sa. Dobrý deň. Dlho sme sa nevideli. Ja ste schudli, ani vás nevidieť. Haló. Dobrý deň. Dobrý. Idete palácinky džemom alebo rukou? Najlepšie rukou. Pravou. Colin. Chloe. Chloe? A čo tak sa pokorčulovať? Dobre. Chloe? A čo vy rada robíte vo voľnom čase? Ja? Ja rada spím, jem a korčulujem. A vy? No, tak ja rád napríklad snívam. Ja rád snívam. Iba snívam.